keby tá drezúra sa určite vrátila, tak aj tí ľudia by boli lepší. Aj ten celý svet by bol lepší. 60-70 chalanov, akože masa ľudí. Naraz, všetci išli do kliku a ideme raz, dva. Vytrvalosť. Toto je tá vytrvalosť. Vytrvám v niečom, čo robím. To je jedno, či prší, či padajú traktory, ideš behať. A tak to je. Pustím si telku, mám ďalšie nervy, že čo vidím nejakú reality show, že sú nejakí mladí ľudia s porcelánovými zubami na ostrove, chalani sú napíchaní steroidami a teraz oni dávajú rozumy. No to, čo je toto? Vlastne, keď som videl toho Stalloneho alebo Schwarzeneggera, to sú také ikony tých hry, vieš, nie teraz niekto vyjde z nejakej reality show niečo a teraz celebrita ide zahrať nejakom filme, to je pre mňa bullshit, ale toto sú ľudia, čo dávali tomu všetkému nejakú cestu. Niekto mi povie, však ty iba cvičíš, nič nerobíš, ale však ty to môže robiť tiež. Tak to rob aj ty choď behať, keď prší. Sú zapálení, chcú, ale nevydržia, proste nemajú na to. Aký si mal vzťah so svojím otcom? Zavolal mi striko a mi povedal, že počúvaj Tomáš, že dnes večer tvoj otec zomre a ako to bolo